Poprad, Žilina, Bratislava. 3 mestá, z ktorých pred 65 rokmi vyrazili prvé transporty Židov do táborov smrti. Ľudácky režim slovenského štátu sa takto zbavoval svojich vlastných občanov. Na prvý transport z Bratislavy sa spomínalo práve dnes. 27. marec 1942. Transporty Židov do táborov smrti začínajú odchádzať aj z Bratislavy. 1000 občanov nastúpilo vtedy do vlaku. Netušili, že konečnou stanicou bude Osvienčim. Žiadny vrch neprekrížil cestu vlaku, čo zo Žiliny išiel na sever. Žiadne pleso a žiadna rieka nevystúpili z brehov, nezaplavili koľajnice. Ľudácky režim takto postupne deportoval 10 000 Židov, Rómov a homosexuálov. Za každého nacistickému Nemecku zaplatil 500 mariek. Prežili len niektorí. Nás došlo v 42. roku do Osvienčima zo Slovenska 19 000 Židov a koncom decembra roku 1942 nás zostalo už nažive len 300. Drvivá väčšina skončila v plynových komorách, napriek tomu stále mnohí ľudia na slovenský štát spomínajú s nostalgiou. Spomínajú v podstate na svoju mladosť, ktorú prežívali vtedy, prežívali ako prvé lásky, šťastné chvíle. Ani to by však nemalo podľa historika zatieniť smutné udalosti, ktoré sa vtedy diali. Na transporty do táborov smrti sa bude na Slovensku spomínať až do októbra, kedy ich ľudácky režim zastavil, aby ich potom v 44. opäť obnovili Nemci. Richard Dürer, TA3.